Poď do klipu. Počkaj, teraz je pauza. Teraz to rozpal. Teraz dá. A ten druhý najebány, ne? Poďte si byť do piči na kamere. Pána Maria, taký čučko stáhol na hole. Koľko to môže mať? Dosť to môže mať, ne? Čiže dostávam, poď, ne, že nie. A stávam, keď to nepiješ na X, ti to vylejem. Zobral toto, ne? Zrejme, tu hore. Krko, krása. Ale ty lepšie tancuješ, ty lepšie ideš, no. Treba by dať, extázy by trebalo dať. Pohľadať? Máme námi troška. Peťo, musíš mu ukázať. To nie len tak. Mwek. Mwek. Zmena. Počkaj. Počkaj. No zubiť si asi, ne?